Všetci, ktorí ste tu, dovolte mi, aby som vám predstavil nového hlavného trénera, pána Petra Mikulu. Od dnešného dňa sa stáva hlavným trénerom, asistentom bude Martin Groma. Čiže od tohto okamžiku začíname kvázi niečo nové, alebo budeme pokračovať alebo zlepšovať to, čo už bolo, podstatne zlepšovať a ja pevne verím, že pán tréner sa toho chytí a ujme a začneme napredovať a dosahovať tie výsledky, ktoré chceme. Teraz by som mu dal možno úvodné slovo pánu tréneru. Dobre, páni hráči, myslím, že všetci vnímame okolnosti, aké sú, tak keď som súčasťou týmu, tak ako som povedal aj pred nejakými minutami, číslo 10 je veľmi nepríjemné, snažte sa ho zmenšiť. Nech vás zaujíma číslo, nemáte vo svojich hlavách vysporiadané veci, aby to bolo číslo 8 a potom budeme budovať na nejakých dobrých perspektívach a budeme mať návod dobro, ktorý nás to baví, ktorý je úspešný. Iba úspech prináša to, že po človeka je záujem, interes a iba úspech vás zaručuje to, že môžete napredovať s nami. V tých veciach, aby ste boli pozitívne naladení a aby sa vám práca darila. Je to vaša robota, niektoré veci sa vám musíte vnímať, že na niečo ste boli zvyknutí, na niečo som zvyknutý ja a budeme musieť hľadať nejakým spôsobom kompromis, teda, aby sme to číslo 10 určite zmenili na číslo menšie, že majú pre niečo nadýtešiť a ochopme sa to dneskajším zápasom a skúšame niečo stiahovať a potrebujeme si obidve strany do budú. Predpokladám, že budeme vykladať dobre. Niektorí, ktorí ma tu poznáte, však ja do hercu, tak som že tiež nie nejakým spôsobom diskusné príspevky nerovedem, ale idem tak a tak, hej, a na čom sa dohovorím, tak to bude akože platí. A musí to platiť z hľadiska toho, že je to vaša robota, vy si to budete robiť, ako je robota, ktorá by sa do toho tým. Nemám rád spory, nemám rád konflikty, nemám rád mlčanie, čiže keď niekto niečo bude mať, tak budem rád, keď príde za mnou, nenájde slušnú formu, nenájde formu komunikácie, lebo nie som určite nejaký génius, ktorý vie všetko najlepšie na svete a určite niečo aj vy nejakou myšlienkou ma môžete obohatiť. Prípadne môžem niektorý názor zmeniť, lebo v prvom rade sa musím trafiť do toho, aby to začalo tu fungovať po všetkých stranách. A toto ak nebude, ak sa netrafíme, tak budeme sa trápiť s tým niekoľko mesiacov a to chcem vyriešiť pomerne veľmi rýchlo. Ale tentokrát ste náhľadne vy, všetci som a skôr. A to si musíte zvládnuť maximálne miere uvedomiť a myslím, že dneska toho 6. musí byť. Začať myslieť. Nehovorí, že to môže dopadnúť zle. Hej? Nehovorí, že to dopadne dobre, ale robíme to všetko, aby sme jednoducho to touto minútou a túto rozpočovaní začali dneska štartovať smerom pozitívne. Áno, chcem vám praviť veľa úspechov, dobrú spoluprácu s tebou, veľa trpezlivosti, hej, ako ja s vami, tak aj so mnou a predpokladám, že mám pre to je dobré. Je to moje prianie, preto som si prišiel, aj keď to číslo 10 je pre mňa zvláštne. A chcem to zmeniť.